Ďalší, prosím. Oni si čin zuby umývajú. Už len jeden mi ehe zvýšel. A pre tín? Kolon. Kolon, to je za dobrú cenu. Kolon mi susedol, Jano, rovno do papule a iba tento mi zostal. Tak to on ich naučil 32 krát šetriť. Len raz si stačí umyť zuby kolom. To nás naučí šetriť. Na jeden zub spotrebujeme 32 krát menej zubnej pasty.